Aby to Goliáš tohle, ty vole. Koľkatku máme portál. Je mi to povedať. Tak má ostré Slovak, no neumí počítať. Takže jich je o partu a půl víc, koukám. No. Jo. Tak jdem na to. Ach jo. Dobre, budeme používať portál 1, hej, 2.30 začínajte. Tu ani neviem, kde to je. Nezabudnite si remedička, Guardianov nahodiť, keď to hovorím, tak si ho ja prehodím. Jaj, toto. PvP lišty, PvP staty, ty by som si mohol prehodiť. Nejako si to prehodím, vám poviem ďalšie inštrukcie. Ale, držte sa trošku u sebe. Jo, však ja som sport teď. PvP jedla, lepšie Stellarity nahodiť. Ale Saru už máme někde hodně vepředu. Keď toto všetko budeme mať za sebou, môžeme ísť kľudne pomaly ku rifte. Poďme pomaly ku riftu, ešte útočiť nemôžu, máme ešte minútu. Tam, kde stojí Eldrin a Triber, ak tam bude nejaké rangetko, tak insta budeme to mazať, hej. Rozložíme sa tak, aby sme boli v partách pri sebe, ale aby sme sa roztiahli. Nech nás nedoberie jedno tornádo alebo jedna spíra. Však nás umlatí čepičkama. Buffovať, healy budú healovať a vyhrali sme. Easy taktika. Nic zač. To aby měl Monster ty GSK aspoň 3 na těch zádech, ty vole, ale... mali byť target číslo 1. Rád by som si zapol aj nahrávanie, pokiaľ to bude možné. Rekord video. Já si tak trochu myslím, že nám bude chybět na to je zabít. Nie. Budeme switchovať, pardon, ja hovorím aj reagujem na tým, pardon. Ja som ich počúval hore, že tam nejak sedíte tak. Vyverbovať, chcem na schvál aj takéto hry, kde nás bude o hodne menej. Koľko ja som bol v hodnej parte. Na Wargamese. Tak nechcem žiadne z nich. Ste to ešte zlepšili. Pohodě, hrajte s nima, vole. No chlapci, že v prvej linii pôjdu tanky, za nimi healery a... Áno. Tanky potom kľudne zhádujte, čo je za nami za riftom. škola análnym sexem, koukám. Počkajme, kým prídu do toho čovku, nevybiehajme. Ten čovk kľudne môžete, ak máte niekto tornádo, najprv zdvihnúť. Uvidíme, či nebude nejaká parta, ktorá bude bejtiť. A pozor, ať vás nepřitáhne. Čas sa regrupuje. Uvidíme. No som zdaví, to bude prejazd ako... Sa rozbiehajú, počkáme. Ešte furt čakáme. Jak včera, když jsme hráli, no, prostě, jo, oni nepoužívajte buffy, buffy používajte na tanku, až keď zakolujem všetci, aby to neurobili tak, že nám nabejte buffy. Ja na schvál nabejtím jeden buff, použijem na schvál Spedičuj dávať targety. Dobre. Používajte tornádo do toho čovku a vyberajte tých DPS targety. To Lukejsa, Boreas, Sherry len malou, do nich. Nedobieham. Ja ich skúsim trošku zozadu, trošku sa zabaviť s nimi. No, dobre. Pekne sa dvaja... Držíme celú jednu partu na schodoch. Koľko sme portovali jednotku? Jedna. Ty pičo, vole. Kakiba low. Titula vzadu. Kámo, já nechápu, kdo používá zamražování do píči. Jako na targety, co mají 1000 HP. To bych se zabil, vole. Já jsem naportil asi blbým. Remedička za minútu vieme použiť. Dobre, ja som umrel. Takže, že to je... To máš na jednoho hráča, dvoch typov proste. Pokiaľ sa dá, regrupujte sa v partách, alebo minimálne vo viacerých členoch, ak ste umreli viacerých. Ale ty healery bych moc nefokusoval, to si asi dolů nedáme. Tí, čo dobiehajú, ich hneď si zoberú targety sprava, ideálne rangetka. Nemalo. Tak iba Xin, Aki, Spectra. Perníček tam zoberá troch. Wow, dobre ma vypol.
Som v ich čovku, využite to, Takže pekné tornádo. Xin dostal dobrú pekericu za 3/4 HP. Čiže Buffy, za 10 sekúnd remedička. Za 10 sekúnd remedička, za 5 sekúnd remedička. Dobre, používajte remedička, defenzné, útočné, čo používate. Ja dobieham. Dobre, Maro. Vini. Poďme ja. Momentálne nechceme Idem dať ešte Spektru. nazad, Bo. chceme najprv vymazať hráčov mimo zóny. Falconik. Mě natáhli. Tá válka na mne. Falcon ne, to je tank, já Pičo. tady jenom zabírám teď. Jo, to healer nestihl, vedľa teba sorry. tam bol. Je výhoda, že najväčší choke je pre nás, na nás to znamená perníček, fake healer, Krutá tam válka, vedia jo. dávať killy pomimo. Držím sa na Joranajdovi, pokiaľ niekto môže dobehnúť. Dostaneme väčší vibe, tak rovno použijeme Guardianov. Ty pičo, tak jsem si skočil do East, tak jo, no, tak to bylo dobrý. Tí, čo dobiehajú, kľudne ich vymazať hneď, hej? Typu Sweeties. Je v invise, pozor na to. Falcon na mne, iba kontrola a ignorovať. Neútočiť po Falconovi, iba kontrola a ignorovať. Nič viac. Zadu je title a Aki, liberátory, targety pre vás ideálne. Idem pri teba, Fake. Predu X-In, Spectra. To jeden healíček. Ty vole, já dostanu za 9000 vole na Fireball. Co to jako je? Došla šťava, no, to je dead. To nie je Ej, šanca. kokos, ten Fear. Tí, čo dobiehajú cez pravú stranu, cez pravú stranu. Dobiehame cez pravú stranu. Bereme si Lupeňa a Kishiho, Livyho. Už musím mať mlíko, aspoň. Jo, nechoďte tam, umřete, nemáte healera. Počkejte. Mám Lucasa v targete, no ale... Jakože mám připravený provázky, dávám, jděte šup. Falcona vyignorovať, neviete mu dať ani kontrol, momentálne má na sebe buffy. Mám taky Lucas To teda. samo. Na čo sa kľúne Vety sa. hráte. Dobre. Falcon na mne. Titlu. No, Vůbec vole nám hrozně, jdu tady to looter. Dobiehame teraz Traja. Nevím, nám strašně chybí damage, vole, je nás Zadu majú prostě tých healerov, málo. kľudne kontrol na tých healerov. Rozdíl 6 na 20 Kontrol na lidech je healerov a nesmysl. odignorovať. Nech nemôže healovať tie 3-4 Celé tieto sekundy. smalské wargamy sú nezmysel. Jako bejt rozdíl 6 při 40 lidech, tak možná vole, no, ale ne při 12 versus pičo 20 X-in. vole, jako to Pokaz nechápu. Spektru půjdeme, jo? Už ho idem. Nevidím tamhle, okej. Poď máš gilotinu od Falcona. Za 8,5 tisíc, ty môj koko. Fú, to je úlet toto, no, títo tankovia. Dobre, pomiera nám viacero hráčov, skúsime, ne, dobre, preberáme. Nič. Vidím tam Xina, idem ho skúsiť zozadu. Idem s tebou. Ultra. Ty já dostanu No. nic. Perníček prebral, Ale ľudia, čo máme. sa nahrnú do Je tá zóny, válka. Tom, Maro. tých nechajte v zóne Jo, a ide po hrajte mne. tých, Ale čo sú vidím. na hrane No, tej zóny. 11 200 prvých. x 2 môže byť? Pokiaľ niekto na hrane tej priepasti, zhazujte tanci. Som sa buglo to pičnic. Dobre, dáme full regroup. Skúsime to full regroup, použijeme Guardianov, dávame full regroup. Na portáli 1 prejdeme pred tie schody a obídeme to po pravej strane. Nepôjdeme cez ten malý choke. Tí, čo tam ostanú, skúsia buď utiesť alebo umrieť.
Pojeme po pravej strane. A dáme full regroup a pojeme cez tú rozbitú rádbu z pravej strany. Počkáme ešte na tých, ktorí nám teraz dobiehajú. Stratíme tak asi pol minúty a dáme full regroup. Buďte pripravení, budeme mať ready Ja som sa v tom teda, monumentu. minimálne ready remedička. A použijeme Si Guardianov. přibíral, tak ja som Počkáme, kým ešte dobehnú, dobieha Perniček. Ešte Eldrin Triber. Nech zatiaľ dohealujú. Ostatní už ide posledný. Ideme tam. Targetujeme targety za By to počkat tankami. toho healera. Tankom Jo, dávať, jako ty, já nechápu, maximálne proč tady nikdo kontrol. s tím Ideme za lukem nimi. nedá ten healing touch, prostě Teraz sa jsou všichni stiahnite, plný, stiahnite jako sa, já to, stiahnite ty sa, vole, všetci sa stiahnite Přes schody naspäť, normálne fake naspäť sa healer, stiahnite, tu poďte pomoc. naspäť, všetci naspäť. Ešte 5 sekúnd, všetci naspäť. A poďme naspäť a Buffy a naspäť. Teraz do nich naspäť a Buffy. A buď Tady stredovú líniu alebo zadnú líniu. Guardianov a Remedička. A fajtíme. Krutá válka si mi tady vybral. ty vole, to je v píči, kámo. Bože. To nie je šance. To je úplně o ničem, prostě. Fajtíme, vzadu je Sweetie, skrutá válka, tých vieme vymazať, pokiaľ sa viete k tým dostať. Tí, čo dobiehajú, už dobiehajú normálne cez schody. To je Spektru. Kámo, IKčko. Dobiehajú Ja cez som schody. došiel a IKčko hneď do. Tí, čo dobiehajú, z boku vidíme Sherylan. Spektra je blízko pri Poďme nás. Spektru, no. Hneď ma potiahli, chod do piče. Pozor, zozadu nám idú dva tanky. Ducha, traja sú na mne, jebeti. Mŕtvi, 7300 pravda. Za dva To tak aj tanky, vychádza. Remedička ready. kurva, to som. No no, jak tam potřebujete aspoň jednou třeba s plnýma apkama, ty vole, no. Sweeties z boku, Proste. ideálny target, čo dobiehame. Za 5 sekúnd Remedička. Čo ma? Jedný. Dobre, zapnúť Remedička. Ideálny defense. Prostě ne. Tak ne. Nemôžu to zňavky nám. A po ľavej strane, tí čo dobiehajú po ľavej strane. Máte tam strej Kakibus, je tam 4 DPSK, 3 DPSK. Všetci do nich, do ňoho. A sa nemám malý. Petko sa snaží V preberať. pohodě. Bylo hodně. Tornádo po pravej strane, k tej priepasti. Teraz, pokiaľ môžete tornáda, teraz. Všetci na hromadku, nech máme aspoň šancu to možno ešte uhrať, že Odbehni nám tam dá promlko. predĺžiť čas. Jo, jo, jo. Ja mám IKčku, iba tam dojdem, toto je. Je to. No finito. Strata času, hen toto. Totální, no. Dobre, GG.